rozjeti, chlapci. Joško Haladej, Peťo Pardus. Asi chlapci povedali buď alebo. Áno, je zapnuté, opatrne. Výborne, drž sa, Peťo. Slalom, pripomínam zatiaľ čas vedúceho pretekára Peťa Kobora 3:31.75 a pripomínam dvojicu. Au, škoda. Joško kúkal po šumných dievčatoch a nedával pozor, ako mu pracuje kladá. Ale dievčina je za pohľad rada. Slalom je absolvovaný. Áno, otočíme koníky, budeme natláčať kladu. Zatiaľ bez chyby, koníky sú dobre ustrojené. Bratia Ďuricovci to vymysleli parádne prvú, druhú, tá tretia, tá je tradičná disciplína. Vždy sa jedná iba o to, aby koníky dokázali zvládnuť 50 metrov dlhú trať, 8 metrov širokú v čo najrychlejšom čase, prípadne čo najďalej. Laboratórna práca, výborne, Jožko, zatlieskáme, opäť zatlieskáme a držíme palce, verím, že sa to podarí. Nechcem povedať, že preťahnutie. Výborne, chlapci. No, tak to sme zvedaví. Pekne išiel Peťo Kobor, ale rovnako pekne aj zástupcovia staroľubovňanského okresu Jakubany Hniezdne. Ešte si nepomýlte návrat z písmena 8. Dobre. Po ľavej ruke. Mišo a Maček sa blížia do jamy ľavovej. Šikovný gazda. Postupuje z druhej strany, v tomto prípade nerozhodujúcej z ktorej strany. Opäť otočíme koníky. Áno. Tak si to zvládajú parádne, pravidelne pracujú s koňmi, tak sa nie to tiež udalozí, to ide takto výborne. Poďte, poďte, chlapci. Peťo, áno, elegantná rukavica na pravej ruke a trafí. Peťo, tak čo je, ne? Teraz. Peťo, zvonku to daj. Áno! A šupy to pristalo cieľa. Už toho nemáte veľa, pozor na centimetre. V tomto prípade menej znamená viac. No ideme k časomiere, pripomínam čas Peťa Kobora, 3:31. Odopneme váhy v ruke. Položiť ich môžeme až vo chvíli, keď ho... A zatlieskáme Haladejovi a Pardusovi. Ďakujem ti vás, ste skvelí. A ideme, oj, tak škoda sa stalo.